Čaute, čaute, no pekne tu prší, to som tu ani minulý rok nejak často nevidel, deje sa to iba raz za čas. Tu skoro vôbec neprší, takže je to tu dosť výnimka, je to tu dosť special. Chcel som sa ísť naobedovať do hotelu, ale nechcem absolútne zmoknúť, takže pôjdem tam asi až cez robotu, dám si tu nejaké guličky s mliekom a to mi bude stačiť. Inak takto vyzerá ulica, na ktorej bývam. Takže tuto je celkom kľudné, ale tam je ten Bar Street. No, presne tam za tým autom a doľava. Zajtra začínam až o 16:30, lebo idem na nejaký bar, že ma tam potrebujú. Tak zajtra si vyskúšam prvýkrát byť aj barman, takže to bude veľmi zaujímavá skúsenosť. Vraciam sa naspäť k môjmu Išli 3 autobusy po sebe s takým istým číslom, 611 a každý išiel niekam inám, čiže som sa a vrátil som sa naspäť na ubytovanie, takže môže byť teraz pol hodinu do roboty, už teraz meškám, hladný som na to, takže sa to nestíham nájsť, čiže len tak prídem do roboty. Akurát je 12:30, idem z roboty domov, už som pri apartmáne skoro, zatiaľ prvý deň ako barman, je to úplne najviac mám to veľmi rád. Kolega, čo robí so mnou a bude so mnou robiť tie zmeny isté čo aj ja, tak je úplne verím, že tam ostanem. Budem sa na to pýtať manažera, že nech to nie je iba na tento týždeň, ale nech to je na dlhšie. Nie som taký dorobený, dostávam tipy, dneska to bolo 10 €, takže úplne a hovoril, že každý deň to je minimálne 5 € pre každého, čiže plus robím, dajme tomu 25 dní, takže 5x25 je 125 €, čiže je veľmi krásne. Takže verím, že tam ostanem. Ľudia sú tam a nie je to až také namáhavé, takže to je úplne top. Išiel som akurát z mora, je to úplne kúkať celkom dosť vietor, aj dosť veľké vlny sú, je to more je dosť chladné, lebo pršalo pred 2 dňami a včera som ani nebol radšej. Nakoniec už mám 40 klikov za sebou, ešte dám ďalších 20 a potom posledných 40 si dokončím večer. A rozmýšľam, že by som mohol už dávať aj viacej ako 100 denne, uvidím. Čo cením, bol to taký jeden typek bez nohy, čo normálne plával, nechal si bavičku na moli a skočil šípku jak boss. Idem za hodinu a pol do roboty, zase ako barman. Verím, že dneska budú nejaké tips, lebo však robíme robotu preto, aby sme si zarobili. Čaute, idem akurát z mora. Som si uvedomil, že za tento týždeň, čo som tu, tak som bol viackrát v mori ako predtým za ten mesiac a pol. Takže no, už začínam trochu chytať aj odtieň. Bol som si dať aj 3 série po 8 až 10 dipov. Prvú sériu som dal 10 dipov, potom 2 série som dal 8. Naposledy, keď som skúšal dipy predtým, tak som ich dal tak 2, takže som bol dosť prekvapený, som bol dosť rád. Ale tak aj tie kliky mi pomáhajú. Takže dal som si dneska už dokopy 60, ešte domov idem, dám si ďalších 20. A možno to ešte hecnem do tej 100-večky, uvidím, jak na tom budem. Mám hodinu a 15 minút na to, aby som išiel na autobus. Potrebujem sa oholiť, osprchovať. A ešte by som mal volať, ale tak uvidím, čo jak to všetko bude. A za hodinu a pol vlastne pracujem, takže potom sa keď tak ozývam, čo má aj aké Porsche ide. A vlastne ešte som zabudol povedať, že som si dal negatívne zhyby. Po 10, 3 série. A budem to takto robiť týždeň a uvidím za týždeň, že koľko zhybov dokážem dať potom. Yo, what's up? Akurát idem po robote domov, je 1:45. Spravil som si najhorší gin tonic, takže som ho aj vylejal a vyhodil. Nevadí, barman zo mňa asi nebude, ale ne, naučia ma to, dúfam. Dostal som ďalšie tipy, takže bude po pick up. Som rád za to a idem teraz domov. Ešte si dám nejaké kliky, normálne som namotivovaný jak blázon, do toho som sa totálne do toho dostal. Som závislý na klikoch
Mohol by som začať robiť aj nejaké brúšaky a tak, ale však na hrazde som zacvičil aj brucho, takže chill. Už ste videli nejakého idiota pri palmách, v košeli, v sakových nohaviciach po robote o 1:30 ráno robiť kliky. Ďalší deň. Prebudil som sa s najväčšou svalovicou a hlavne ma zobudili z HR, že mám dať dokopy izbu, lebo budem mať nového spolubývajúceho dneska v mojej izbe. Takže už nebudem sám, vydržalo to iba týždeň. Tak uvidím, kto to bude. Hádam, to bude fajn človek. Tomu návený išiel som o 3 spať a oni ma zobudili o 11. Takže akože 8 hodín v plánku tam stále bolo, ale nejak mi to moc nestačilo. Ale tak včera som to asi prehnal s tým cvičením aj do toho s tou robotou, takže to nebolo najideálnejšie. Uvidím, jak to bude. Určite neprestávam cvičiť. OK, zistil som, ako to fungujú autobusy. Postal sa sadni si na zastávku pol hodinu predtým, ako máš niekam prísť. A keď ti trvá 10 minút tam cesta a dúfaj, že niekto príde. Lebo pozeral som si, mal mi ísť autobus o 4:00 a mal mi ísť autobus 4:15. Tak išiel autobus 4:10. Čiže opiče neviem, či prišiel skôr, alebo ten prvý neskôr 10 minút, alebo čo. A hneď za ním išiel ďalší. 1200 ťahov za 9 €. Akorát som prišiel z roboty, odviezol ma kolega na aute, úplne najväčší typek. Kúpil som si veľký croissant, lebo som nič nevidím. Kúpil som si veľký croissant a 1200 ťahov vejtku za 9 €, čo je úplne najviac top. Sú tam vlastne dva tie pody, neviem jak povedať po slovensky, ani hovno nevidím. A z toho 9 €, dva pody plus 600 ťahov, takže úplne top. Vôbec sa chodí spať. Vlastne mám nového spolubývajúceho, ale ešte to nie je tak. Jo, ďalší deň predo mnou, idem akorát sa nájsť do roboty. Klasika začína na 4:30 a teraz je 11:40. Idem sa nájsť, lebo som hladný jak smrť. Raňajkoval som ale málo, iba taký jeden obrovský croissant. Čiže si nie je najlepšie raňajky. Pôjdem tam a vlastne stadiaľ sa pôjdem prejsť naspäť na hotel, na ubytko, pôjdem počilovať a naspäť pôjdem na hotel potom robiť. Klasika, zase mešká autobus, tak to čakám na hotel. Som tu zatiaľ 4 minúty najvyššie, tak uvidím, kedy príde. Ozývam sa. Jo, sábim akorát z robotky. Zase ma zaviezol kolega, najväčší frajer. Úplne na to, že má 45 rokov, takže si najlepšie rozpráva, je to úplný typek. Dal som si na konci robotky jedno pivo a zrazu aj angličtina začala byť tak 10 razy lepšia. A nemal som už strašne dlho pivo, takže idem si kúpiť jedno, dve ďalšie. Uvidím, že či budem mať toho spolubývajúceho na izbe zas. Teda nie zas, ale či už prišiel. Verím tomu, že ešte dneska aspoň nie, lebo chcel by som počúvať. Chcem byť dlho hore dneska. Kamaráti moji, kúpil som si pivečka a croissantík. Platil som krásnych 4,20 a všimol som si, že doskladnili CBDčko po dlhom čase. Som sa im minul na to pýtal, že ho tam dlho nemali. Takže asi keď príde výplatka, tak nakúpim a pôjdem sa poriadne odpáliť. Sice CBDčka iba, ale videl som, že tam mali nejaký Magic Pen, čo stal 40 €. Že tam bolo 20% kanabinoidov. Verím tomu, že tam bude nejaké HC alebo THC alebo taká nejaká aj keď akože HC nechcem duchciť. Tak ale akože po dlhej dobe by som si dal, nebolo by zle. Kolega spolubývajúci tu není, inak ešte som mal vlastne neukázal izbu. Je to trošku bordel, ale však ukážem to, takže nie je to kolega spolubývajúci, tak si ideme pivečko. A izba vyzerá takto nejak, tam mám veci, tu mám svoj bordelík.
Na zdravíčko chlapci. Jim Beam pič. Pívečko, celkom sedí kombo. Práško matné AMG G63. Dobre. Akurát idem z mora, bolo tam veľmi idem na workoutík, natočím vám to trošku, že ako to vyzerá. Akurát idem z Cafe Nero, bol som si dať moju obľúbenú matcha iced tea, bolo to úplne... Idem akurát do roboty, cítim sa úplne najlepšie. To matcha latte bolo úplne najlepšia vec. Osprchovaný, dal som si ešte kliky doma, takže úplne jedna. Idem si tam vymeniť uteráky, takže nejaké ukradnem a špinavé tam nechám, to si hádam nevšimnú a idem do tej rohodky, no, takže tak. Hi. Hello, how are you? I'm good, and you? Perfect. Dobre, už teraz o mne bude vedieť celá firma, že toto robím, nevadí. No a idem na autobusík. Dneska mi popučí deň, tak dúfam, že aj popučí ostane, dúfam, že dneska bude veľa typov a peace. No, paráda, zabudol som, že cez víkendy nechodia autobus takisto ako cez týždeň, takže zase idem pešo. Robotka veľmi popí. Zatiaľ dneska som vlastne už robil drinky a musím povedať, že zatiaľ je to asi moja najobľúbenejšia robota, čo som kedy robil. Verím tomu, že mi to vydrží a tak no. Idem domov a zase dúfam, že tam nebudem mať kolegu, teda a.k.a. spolubývajúceho nového. See you. Dobré ránko, teda obed, je 12:30. Keď som ísť na to, zase sa nájsť, takže musím si vybrať peniaze a idem na pizzu, pretože all you can eat za 5 € a all you can drink za 2 €, takže za 7 €, budem tam hoďku 2, neviem, uvidím. A zjem toľko pizzy, čo len budem môcť. Vlastne som krš do litka, taký mierny, ale však ide ďalej. Potom to natočím. No, takže nakoniec sa nekoná all you can eat, lebo to funguje iba od pondelku do štvrtku, dneska mi je nedeľa, tak iba takto. Chcel som sa obmedziť v nadávaní a pičoviny, ale čo sa mi teraz stalo. Idem po ulici, normálne pohoda a kokot vyjebaný do mňa hodil petardu do piče. Normálne len tak random nafetovaný kokot. Vyjebanec na aute, kokot nejakom rozjebanom. Čo ti jebe? Nemal zuby skurvenec. Kokot, čo ti jebe? Prvýkrát sa mi to stala nejaká pičovina s druhými. Čo ti jebe vyjebaný nafetovaný kokoti.